tá previsnutá časť západná stena streleckej veži. Keď nás to pustí, tak tým najťažším. Teraz sú zaujímavé 3 línie v tejto stene. Uvidím, ako to Erik vyrieši, ten problém. Jedna v žltých platniach, jedna v krásnej špáre a ďalšia línia bude v červenej platni a bude to končiť strechou. No a stade je to vidno, že to je samostatná väža. Aj naša línia sa volá Opičí sen. A ja šracom pomôžem tomu výkonu, aby im to išlo ľahko, hladko a ja to tam nejako vyžumarujem. Jednu madielku, čo chytíš tak na dvakrát a to je skok do tej oblinky.